Čaute všetci, vítajte na našom YouTube kanále. Ja som Jakub, to je Miňo. Takže jazdíme si pre radosť, ja som taký opatrnejší biker, Minko je skúsený. Nie, že by som nevedel jazdiť, proste každý máme svoj jazdecký štýl. Je veľa YouTube kanálov s MTB contentom, ale my si proste hovorím, jazdíme pre radosť, tak hovoril som si, že podelím sa s vami o naše videá. Není to nič prehrotené, uvidíte, možno niekto sa budete chystať jazdiť, povedzme teraz ako my sme dojazdili Cerovku. Niekto by sa možno bál, lebo to nepozná, tak uvidíte to aj v podaní Miňa, ako si to proste valí, uvidíte to v tom mojom podaní, že si idem proste pijánko na pahodičku, takže uvidíte obidve strany. Nechce sa mi to nejako, ani popravde neviem, jak to mám strihať s hudbou a blbostiami, takže proste spravíme len také, že keď budeš mať večeru alebo niečo, pustíš si a budeš proste užívať jazdu. Áno, hlavne nám ide o to, aby sme vám ukázali lokálne traily, plus priblížili okolité centra. Teraz napríklad sme natočili video z Vexlu, boli sme aj na Trutnove, boli sme aj Rýchleby. Všade sa dá zajazdiť, aj keď nemáte veľa skúseností, ako napríklad Kubo, ten jazdí úplne slowmo, pretože má problémy zdravotné, ale aj tak ho to neobmedzuje, čiže jediné čo, tak ide opatrnejšie. Čiže dá sa to úplne v poriadku všetko zajazdiť bez akýchkoľvek problémov. Samozrejme treba mať aké také skúsenosti. Ja jazdím dlhšie, nehovorím, že som super rider, ale pustím si to rýchlejšie, čiže ja vám viem ukázať z tej rýchlejšej stránky. Ale nerobíme to primárne preto, aby sme sa machrovali, sme úplní amatéri, obidvaja, žiadne enduro závody, nič, hej. Samozrejme dneska sme jazdili Cerovku, môžete vidieť, chlapci z Bajkuly nám to trošku vyčistili, vyfúkali, to znamená, že spravili kopec dobrej roboty, tak sme sa boli pozrieť, boli sme si to zajazdiť, je to super, dneska je počasie ako v anglickom horore. Blato nebolo, nie, ani nebude. Takže určite odporúčame, dá sa jazdiť v každom ročnom období, treba mať samozrejme patričnú výbavu, hej, neodporúčam v kaťasoch, krátkom tričku. Určite by som odporúčal niečo nepremokavé, ale to je na každom z vás, takže určite si to užijete a choďte pozrieť tú Cerovku, stojí to za to. A keď pôjdete okolo Bajkuly, zastavte sa chlánom aspoň povedať ďakujem, pretože aj my im ďakujeme touto formou, pretože len vďaka týmto chlapcom to tu funguje a dúfam, že aj dlho fungovať bude. Takže pozrite videjko, pozdravujeme, čaute. Takže ešte raz, bude separátne video z Cerovky, toto mám len také úvodné, že keď zavítate na náš YouTube kanál. Hladní sme, nekeď sa nám to dobre. Poprosíme sponzora na jedlo, to by bolo úplne super. McDonald's. Takže, aby ste vedeli, kto sme, čo natáčame a vítajte u nás, užívajte videá. Čerus. Čaute.